túto kuchynskú linku v retro štýle zo 60 rokov. A čo tak kúpené? Pamätáte si ju? Izby. To všetko sa zmenilo. Celý byt bol vykúchaný, vyprataný, vyčistený. Zmenilo sa to naozaj veľa toho, okrem dispozície. Tá zostala pôvodná, pretože je veľmi praktická. Sme v ideálnom byte na Ružinskej ulici v Košiciach. A takto vyzerá naša konečná úprava bytu. Dnes sa už teší novému vlastníkovi, dnes odozdávam kľúče a my sa budeme tešiť na ďalšiu rekonštrukciu. Už teraz pre vás niečo chystáme, tak sa nechajte prekvapiť. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti. Teším sa na vás.